Odštartované. Ľava. Pravá. Braňo, keby ju tak videl šéf, srdce mu zaplesá radosťou, nie? Šikné státe máme za sebou a posledná pretekárka štartového poľa tohto ročnej súťaže o najzručnejšiu šoférku okresu. Ešte jedna disciplína, to je pozdĺžne státe. Ideme cúvať na východziu pozíciu. Dámy a páni, blíži sa finiš jazdy pani Janky Fekovej a tejto chvíli